Asi kde. Presne pred rokom mal Tauris po 13. kole na svojom konte chudobných 12 bodov. V tejto sezóne mali v Gemery vo Vrecku už pred súbojom s Petržalkou bodov 23. Málo kto čakal, že Rimavská Sobota na jeseň nadviaže na jarné záchranárske výkony. V Rimavskej Sobote 4. ligové miesto, takže pohoda? No, zatiaľ je pohoda. Má tento súboj s Petržalkou pre vás nejaký špecifický náboj? Predsa len ten rozvod Petržalka-Kakaš nebol, povedal by som, veľmi príjemný. 1-1, v Bratislave prehrala 1-3 a tak nastúpili hostia na súboj bez rešpektu. V úvode 13. tým tabuľky zatlačil 4. pred Kakašovu bránu, hosťom nechýbala ani chuť do streľby. Po Žigovi to skúšal aj Weiss. Kakaš mal najviac prepotrebné šťastie, to keď v polovici polčasu napriahol Žiga a orazítkoval pravú tyč domácej brány. Tauris sa dostával do obrátok veľmi pomaly, trochu pomohli Petržalčania. Najskôr Vašík ponúkol šancu Vilímovi. Steiner bol ale pozorný a o chvíľu zase zaspolupracoval hosťujúci Kusalík s domácim Siagom. Tentokrát chýbala presná koncovka Urblíkovi. Petržalka hrala celoplošný futbal, lepšie prechádzala do útoku. Dobrú šancu mal po Vašíkovom aute Gostič z veľkého uhla, minul Kakašovu bránu. Tauris inkasoval podobne ako prvý FC na jeseň zatiaľ najmenej 10 gólov. Nesporný podiel na tejto bilancii má Juraj Kakaš. Svoje umenie dokázal aj po Weissovom priamom kope. V závere polčasu predsa len domáci potešili svojich divákov. Začali sa viac pohybovať, hra sa presunula na bratislavskú polovicu. Urblíkov center sa snažil z prvej zakončiť Šibil a príležitosťou sa prezentoval po Siagovom rohu aj Ondrej Šatka, ktorý využil Vašíkovo zaváhanie. Šatka prišiel na záver jesene na hosťovanie z Púchova. V druhej časti spustil Tauris na hostí oheň a síru. Na ihrisko vybehlo úplne iné domáce mužstvo. Hneď po 4 minútach trafil chvíľa ľavú žrť vlastnej brány a po zákroku Kusalíka na dobiehajúceho Rubca mali domáci kopať pokutový kop. Artmédia sa prakticky 30 minút nedostala z obrannej ulity, domáci v útoku búšili do plných, vedľa strieľal Šibil. Tauris sa predsa len dočkal v 67. minúte. Siagov center sa dostal k opustenému Rubcovi, ktorému prišiel pomôcť Šatka a debutant v drese Taurisu na dvakrát dotlačil loptu za Steinerov chrbát. 29-ročný Ondrej Šatka mal posilniť predovšetkým obranné rady domácich. Púchovčanovi sa zrejme ani nesnívalo, že napokon rozhodne o výsledku. Zvýšiť náskok domácich mohol Šibil, jeho strela do bočnej siete uzavrela silnú 30-minútovku domácich. V závere sa o remízu pokúsili hostia, po Jurigovom rohu sa šanca naskytla striedajúcemu strelcovi a v zápätí ponúkol strelec šancu Vašíkovi. 3 body Taurisu zachránil Kakaš. Steinerovú pozornosť ešte vyskúšal asi najúsilovnejší muž na ihrisku Ďurica, no a potom sa už superligový futbal zvrhol na zbytočnú frašku. Všetko sa to začalo už pri Karnasovom likvidačnom faule na domáceho Orabinca. Diagnóza znie zlomená noha, Zvolánek však Karnasa nevylúčil. Za to v 88. minúte videl červenú kartu po úmyselnom faule Soboťan Vrábel. Domáci sa prirodzene cítili poškodení. V rozhodcovi sa potom zrejme pohlo svedomie. V 90. minúte ukázal po faule na Ďuricu druhú žltú, ktorá mala príchuť kompenzácie chvíľovi. No a samotný záver sa v nadstavenom čase premenil na dokonalú koubojku. Šibil sa chytil so Steinerom, nastala mela, na ktorej mal nemalý podiel Petržalčan Vašík, no a do kabín išli predčasne ďalší traja, hostujúci Vašík a domáci Rupec s Šibilom. Ja myslím, že to začalo všetko čistým neodpískaným pokutovým kopom v 4. minúte druhého polčasu a potom na...